Správy televízie Severka. Nešťastie na železnici. Vyhasnutím ľudského života skončila v piatok okolo obeda zrážka vlaku s doteraz neznámym mužom. Došlo k nej na železničnej trati v katastri obce Hričovské Podhradie v okrese Žilina. Informáciu potvrdil hovorca operačného strediska záchrannej zdravotnej služby Boris Chmel. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.